Vo vydavateľstve Star Production, konkrétne v hlave jeho riaditeľky pani Márie Rehákovej, vznikol ďalší zaujímavý nápad. Tentokrát nejde o módu či projekt súvisiaci s úspešnými Slovenkami, ale o oblasť kultúry. Spolu s iniciatívou občianskeho združenia Lamačania v mestskej časti Bratislavy Lamač, v spolupráci s kultúrno-spoločenským mesačníkom všetkých bratislavčanov Metropoly a týždenníkom Slovenka sa pani Reháková rozhodla podporovať mladé talenty a zároveň pripomínať význam literárnych hodnôt. Už samotný názov projektu Návraty poézie od cenu Andreja Sládkoviča naznačuje, že reč je o poézii. V projekte ide o spojenie troch známych doterajších recitátorských súťaží: Sládkovičova Lipa v Hrochoti, Sládkovičova Radvaň a bratislavská súťaž o cenu Andreja Sládkoviča. Chvála slova je ústredným motívom, ktorú tento pozoruhodný projekt sleduje. A tak sa v Banskej Bystrici stretli herci, recitátori, milovníci slovenskej poézie a nadšenci z vydavateľstva Star Production na prvom nesúťažnom kole. Zraz si dali na evanjelickom cintoríne pri hrobe velikána slovenskej poézie. Herec a zároveň hlavný garant tejto súťaže Juraj Sarvaš niekoľkými myšlienkami pripomenul jeho život a dielo. Po položení venca sa všetci odobrali na Banskobystrickú radnicu do Cikerovej sály, kde popoludní zazneli verše z úst víťazov oblastných kôl spomínaných súťaží. Slovom výnimočný môžeme označiť aj dnešný deň, keďže dnes sa Banská Bystrica stáva nielen centrom talentovaných a nadaných jednotlivcov, ale centrom, ktoré spája dva veľké fenomény: umenie a slovo. Som hrdá na to, že som našla takých kolegov pri mne, ktorí mi pomohli toto dosiahnuť do takého stavu, že dnes môžem povedať, 10. novembra zakladáme tradíciu recitačnej súťaže o cenu Andreja Sládkoviča, ktorí mi pomohli toto dosiahnuť. Tento projekt má význam veľmi veľký a má poslanie svoje. A síce prvé poslanie je to, že dáva priestor mladým nadaným ľuďom, ktorí tú poéziu majú radi. Ale veľmi významné poslanie, a prečo to vlastne vzniklo, je, že dnešná mládež, ale nielen mládež, ale aj my dospelí, ako keby sa vytratila tá poézia z nášho života, neprikladáme jej význam. Myslím si, že poézia v každom kultúrnom národe má mať svoje postavenie, má byť aj predmetom výchovy na školách, a keďže to absentuje, dovolím si tvrdiť, alebo som presvedčená, že takáto súťaž celoplošne, ktorá bude prebiehať po celom Slovensku, aspoň malým kúšničkom prispieje k tomu, aby ľudia sa navrátili k poézii. Ako prvý zarecitoval Peter Magurský, študent gymnázia Andreja Sládkoviča. Pravdu sa nedozvieš za dverami. Pravda je vajíčko, vysedené hlavou a o samote. Postupne sa z Hrochoti predstavili Radka Filkorová, Lea Babiaková, Veronika Mojžišová, Dorota Bartková a tiež pani učiteľka Barbora Priečková. Hrochoť vystriedala Radvaň a na pódiu stála Hanna Soláriková, Dominika Geregová, Slavomír Sochor a Frederika Kašiarová. A napokon z Bratislavy prišli Janka Hodáňová a Otília Hurbanová. Poslucháč prvého ročníka magisterského štúdia Akadémie umení v Banskej Bystrici Matej Juríček svoj prednes prepojil s hrou na fujaru. Vrcholom tohto podujatia bola Marína v podaní divy slovenského divadelníctva Maríny Kráľovičovej. A tu je mladosť. 25 rokov, rúžových tvári, hladviaráči, chudou sila, čisté rokov. Toto sa všetko zostará. Rovnako obecenstvo očaril aj Detvan v autentickom podaní Juraja Sarvaša. Stojí vysoká divá poľana, mať stará ohromných stínov, pod ňou dedina Detvov volaná, mať bujna na vysokých synov. Napriek tomu, že toto prvé celoslovenské kolo malo byť nesúťažné, sa porota v zložení Juraj Sarvaš, Marína Kráľovičová, Mária Miková, Ján Koleník, Diana Horvátová, Matúš Oľha a Ivana Havranová rozhodla predsa len oceniť najlepších. Posolstvom vlastne Slovenky je reportážnou formou o tomto písať, čo sa dnes udialo, a informovať slovenský národ o tom, že takáto súťaž vznikla, a na základe týchto reportáží motivovať tých ostatných ľudí, aby sa naozaj prihlásili, aby oživovali to slovo, to poéziu, aby si ju brali normálne ako do rodinného života, tak ako bola, kedy sme mali chvíľky poézie, ako sme sa na to tešili.
a čo nám to dávalo, že tá nedeľa naozaj vždy bola sviatočná a možná práve tou 5-minútovou chvíľkou poézie. Tak to si všetci želajme a Slovenka urobí všetko preto. Ďakujem vám za prítomnosť. Následne sa všetci presunuli na nádvorie radnice, kde zasadili lipu Andreja Sládkoviča. Odhalili tiež pamätnú dlaždicu ako poctu tejto nezabudnutelnej postave slovenskej literatúry. On ešte peknou kvitne nádejou, budúcnosť má jeho poklad. Počuješ bájne hlasy povesti? Hovoria tie, keď čas čuší. Zázračný z nich on svet má vyviesti, budúci svet v nich on tuší. Využili sme príležitosť, za niektorých prívržencov ľubozvučnej slovenčiny sme pristavili s našim mikrofónom. Ja sa priznám, že bardi slovenskej poézie ako Marina Kralvičová, pán Sarvaš, pani Rapajčová, všetci ma učili. Čiže tento vzťah k poézie mi vštepovali počas štúdia a naozaj na vysokej škole sme mali umelecký prednes a na strednej škole som nepatril medzi tých, ktorí by z vlastnej iniciatívy vyhľadávali poéziu a prednes. Bol som taký ten typický študent, ktorý sa nechcel učiť veci naspamäť napríklad. Ale ak by som mal odporúčiť dnešnej generácii mladých ľudí prednes, tak by som ho veľmi odporúčil. Už aj na tomto prvom ročníku tohto podujatia sme videli, že tí mladí ľudia sa snažia recitovať, snažia sa nachádzať výpoveď v tej poézii, ktorú by prostredníctvom poézie za seba povedali. A keď sme videli už len tie malé deťurence, tie dve dievčence najmenšie, ktoré recitovali, ak vydržia, tak o slovenskú poéziu a o slovenský umelecký prednes strach nemám. Teší ma, že som tu mohol byť. Fandím tým mladým ľuďom, ktorí naozaj preukázali aj zmysel pre cit, aj pre slovo, ktoré prednášajú. Vlastne treba tomu dať taký riaden punc, aby a krok, vykročiť to správnou nohou, aby to nikdy nezaniklo a práve, že aby aj tie malé deti, ktoré sa tu dneska reprezentovali, aby vlastne z nich vyrástli skutoční herci. Bolo to jedno úžasné popoludnie a ďakujem naozaj organizátorom. Je to moja srdcová záležitosť a teším sa z toho, keď niečo takéto človek zažije a prežije a vidí tam deti zhrochotiť. To ma teda veľmi inšpiruje. Dakedy, keď som bol malý, tak v rámci školy sme recitovali, ale teraz to len zastrešujem, organizujem a snažím sa, aby sme napredovali a potom ma teší také, ako dneska sa mi stalo, že nám rodičia poďakujú, že je to úžasné a teší ma ten fakt, že čím viac detí má záujem o túto poéziu, prózu a naozaj v tejto počiatočovej dobe je to niečo úžasné, keď deti si nájdú čas aj na toto. No je to úžasné, môžem ti povedať, že je to úžasné, som nadšená týmto, že máme pokračovateľov, lebo naozaj mi v tejto dobe chýba tá poézia. Že tie krátke riadky, ktoré mám od malička rada, takže naozaj máme pokračovateľov. Ja už som mala obavu, že to vymizne, lebo bohužiaľ posledných 20 rokov k tej poézii vlastne nevedieme tie deti. Nie je vedená tá mládež, ani v školách, ani nikde. Bohužiaľ sa verš vytráca aj z divadiel. A toto je veľký počin. A videla som, a čo ma pri srdci teda hrialo je, že vlastne tak ako my sme chodili na tie recitačné preteky, na ten Hviezdoslav Kubín a pasovali sme sa s tou Hviezdoslavovskou sloventinou, tak bolo krásne, že tu nás som videla, že je to niečo podobné, že to znovu ožíva. A to si myslím, že je veľký čin a že je to hrozne dôležité. Veľmi sa teším. Veľmi. So slovenskou poéziou sa stretneme opäť o rok v ďalšom ročníku celoslovenskej súťaže Návraty poézie o cenu Andreja Sládkoviča.